Tomáš, ahoj. Ahoj Marcel, zdravím ťa. No počúvaj, čo sa mi stalo. Volal mi kamarát a vraj mu istá firma ponúkla bezplatnú obhliadku okien. Čo naozaj dodržali, prišli, skontrolovali okná, povedali, že sú na figu a že netreba meniť okná, stačí, keď vymeníte tesnenie. Nuž, asi by som zistil, či naozaj je to potrebné. Čo sa týka tesnenia, samozrejme, že tesnenie má kratšiu životnosť ako okno. Okno, ak hovoríme o plastovom okne, môže mať životnosť cca 30 rokov, tesnenie je možno 10 až 20. Samozrejme závisí od toho, na akú svetovú stranu je okno, či žiarenie, presne tak. Takže závisí od toho, či to tesnenie fakt je po životnosti a treba ho vymeniť. A ak sa pýtaš, či sám, tak si myslím, že prečo nie, kľudne sám. Je to vidno na tom tesnení, že už je také zošuverené alebo popraskané? Býva niekedy drolivé, niekedy veľmi tvrdé, že nedokážeš ho stlačiť rukou. Čo by som ja ako prvú úplne jednoduchú vec urobil, je taký veľmi jednoduchý, až by som povedal, že primitívny spôsob. Papierikom, ktorý privriem do okna, po zavretí skúsim, či ho vyťahnem. Ak ho vyťahnem ľahko, asi to netesní. Ale to stále ešte nemusí byť nejaký indikátor toho, že je treba tesnenie vymeniť. Skúsil by som zvýšiť prítlaky na okne. V tomto bode na okennom krídle máme protikusy a na nich je excentricky možné nadstaviť prítlak, aby to viacej pritlačilo krídlo k rámu a teda, aby to okno naďalej tesnilo. Samozrejme, že ak to tesnenie je naozaj že tvrdé, vidíš, že sa povedzme aj drolí, tak toto by som asi vynechal. Išiel by som rovno na tú výmenu. Vidím, že sú tu nejaké vzorky. Ako má teda postupovať? Ako si vybrať to správne tesnenie? Tých tesnení je množstvo typov. Prepáč, to si kúpil, alebo to sa dá len tak objednať? Vieš si objednať vzorkový balíček, ktorý nestojí nič, kdekoľvek na internete, nemáš s tým problém asi. Čo je však možno, že taká najkľúčovejšia vec, vybrať to správne tesnenie. Keďže ich tu máme 10, tu sú nejaké ďalšie ešte v balíku, takže je potrebné, na nejakom mieste vybereš to tesnenie a ideš jedno po druhom. Čiže tak toho normálne stiahneš, hej? Niekde to je ľahšie, zrovna u tohoto okna to ide krásne. Hej. Nevybral by som ho úplne celé, vieš kvôli čomu? Lebo môže byť, že nevybereme žiadne. A budeme ho musieť natlačať späť, ale to budeš robiť ty. Budeš to tam vkladať, hej? Takže že ktoré jedno tam po druhom pasuje. ho tam budem vkladať. Tie tesnenia sa odlišujú svojou hrúbkou, odporúčam vybrať hrubšie, než to pôvodné, ktoré je tam. Predpokladám, že ak tam je už 10 rokov alebo koľko, už je zdeformované, je stlačené, takže potrebuješ o nejaké 2 mm hrubšie. Dobre? Potom sa odlišujú svojou nožičkou. Tá nožička môže byť širšia, užšia, aby nám pekne vpadla do tej drážky, aby tesnenie nevypadávalo, povedzme, že ak to je na balkónových dverách, na prahu šuchneš nohu o rám a hneď to vyskočí vonku. Vykopneš to. Ďalšia vec je ešte, a to je tá, že pozícia tej nožičky v rámci toho tesnenia. Aby to tesnenie ti moc nevyčnievalo a naopak, aby nebolo moc schované. Čiže musíme nájsť najvhodnejšie, ktoré sa nám sem povedzme, že hodí. Na kartičke si skúsime nájsť, ktoré by to teda asi naozaj mohlo byť, lebo nemá svoj nejaký názov niečo. Zmeriaš si na tomu šírka každého jedného tesnenia. Ak máš stĺpik, nezabudni na stĺpik, keď máš dvojdolné okno z jednej strany, z druhej strany. Čiže aj to treba zmerať. Zmeriaš, spočítaš, zistíš povedzme, že potrebuješ 40 metrov. Určite na tom nejakom e-shope, kde to budeš objednávať, alebo nejakej predajni zistíš, že sú balíky po 25, tak povedzme objednáš 50. 50 metrov, nie 50 balíčkov. Tomáš, čo keď mám na severnej strane iné okná ako na južnej? No, ak si objednával okná, menil v rámci nejakých etáp, tak určite by som neobjednal jedno tesnenie na všetky okná. Ak náhodou boli z inej firmy alebo nejakej inej značky, tak treba ich skontroluj a objednaj každé zvlášť. Meter takéto gumy stojí možno, že €0,5. Ešte sa vrátim k tomu, že aký to je materiál. Toto je klasická guma EPDM, teda umelá guma. To tesnenie ti vydrží za mňa, očakávam, dlhšie než to okno. 10 rokov alebo koľko to okno ešte budeš používať. Čiže tá guma to okno prežije. Povedal by som, že áno. Na tieto okná sme najlepšie trafili silikónové tesnenie, najlepšie nám pasoval tvar, aj hrúbka, aj pozícia nožičky, čiže objednáme silikónové. Stojí cca štvornásobok toho, čo klasické EPDM, klasická umelá guma. Takže opäť to je niečo, čo sa myslím si, že rýchlo vráti. Ten silikón má dlhšiu životnosť, čiže už s určitosťou prežije životnosť toho okna. Tomáš, čo montáž?
strhneme takto, ja už to ďalej zdrávať nepútem. Najchlostivejšie miesto bude v rohoch, totižto okno je zvarené, nezriedka býva zvarená aj tá guma a niekedy tie materiály v procese výroby sa zlejú. Áno. Takže bude možno potrebné tomu rohu trošku venovať pozornosť. A použiť možno, nejaký nožík alebo niečo. Presne tak, nožikom, šrobovačikom, možno, že dlátkom to trochu dočistiť. To. Čo by som ja urobil, aby som si zjednodušil prácu, buď celé tesnenie, alebo len tú nožičku by som premazal nejakým silikonovým olejčekom, aby nám tá gumička ľahšie vpadla do tej drážky. Čo v tých krajoch teda? Máš dve možnosti. No. Jedna možnosť je, odmeriaš si to s nejakým presahom, dajme tomu 5 cm. Áno. Môžeš to v tom rohu buď do uhla nastrihnúť, tú gumičku, aby si mal pekne 45 stupňový uhol, a v tých rohoch jednu gumu s druhou gumou zlepiť. Kľudne sekundovým lepidlom. Áno. Samozrejme, že to musíš odmastiť, keďže to bolo namastené. Alebo je bežný postup aj ten, že tá guma sa jednoducho natiahne v celku a v tom rohu vznikne taký trošku nedokonalý detail. Ale opäť tá guma je mäkká, čiže sa to v tom rohu poddá. Doporučujem, aby ten spoj tej gumy bol niekde hore, nebude to nejakým spôsobom byť do očí a taktiež nehrozí, že to kde si vykopneš, hej, alebo vytiahneš. Áno, treba dať pri tom montovaní pri niečom pozor? Ja si myslím, že jediná vec, ktorá sa môže stať, tá gumička sa môže vplyvom tepla trošičku skrátiť. Aha, aby jej nebolo málo, hej? Takže ju určite nenaťahuj, aby si... takto. Hej, čiže radšej si ju nechaj dlhšiu a radšej ju tam tlač, aby jej tam vošlo o pár centimetrov viacej. Aby sa nestalo, že potom ti bude na konci centimetrik chýbať vplyvom nejakého slnečného žiarenia, dáme tomu po roku alebo po akej dobe. Lebo ona je dosť prúžná, takže čo teda na záver poradiť môjmu kamarátovi? Za mňa doporučím kúpiť si tesnenie, venovať tomu možno jednu sobotu a ušetriť naozaj že veľmi slušný balík peňazí. Tak ďakujem veľmi pekne. Vďačne.